vykašlite sa na všelijaké medovky a prasličky, no dajte si zaležičku, prášku, deda, Jerguša a budete v posteli užívať tak, ako my so ženou. Stop. Ďakujeme, pán Jerguš, boli ste skvelí. Oh, ďakujem. No tak viete, ja a kamera, my sa rozumieme ako brat so sestrou. A kedy to budete vysielať? Ráno, zajtra, v rannom magazíne. Naše babetko bude v telke. Tomu určite budeme rozprávať. No, tak teda vám veľmi pekne ďakujeme, slečná. Ďakujeme, ale počkajte, ešte si zoberieme vás dvoch. Ako sa objímate? A je to nutné? Samozrejme, ste manželský pár, ktorý stojí za týmto zázrakom. Ľudí zaujíma aj váš príbeh lásky. No, ale my sa neobjímame. Nie, my sa neobjímame vôbec. Jerguš to nemá rád, vždy sa odťahuje. Nebláznite, večer. Natočíme jednu krásnu manželskú pusu a sme hotoví. Pusu? Ale keď pred kamerami sa my hanbíme. Hej, no. Čo je na tom hanby? Že za každým úspešným mužom stojí žena. No, tak snad, láska, jednu pusu zvládneme. Prestaň! Prestaň! Ruky preč od mojej ženy, ty ti nadržaný maniak! Nestrkaj do mňa, ty magor jeden! Ty si magor! Toto nie je dedo Jerguš, robí z vás volov! To ja som dedo Jerguš, to je jeden obyčajný hochštapler, ktorý o bylinkách nevie ani prd! No, dobre, tak my už so Sergejom pôjdeme pomaly domov. Áno, od domov ideme domov. Počkaj, to chceš ísť do tej búrky? Dovidenia. Počkaj!